Škótskému supermarketu sa podaril husársky kúsok. Pri septembrovej akcii Naspäť do školy sa v regáloch medzi aktovkami, zošitmi a peračníkmi omylom objavili fľaše tvrdého alkoholu. Niektorých rodičov chľast medzi školskými pomôckami pobúril, väčšinu zákazníkov to však neodradilo a najmä oteckovia navštevovali tento kútik vo zvýšenej miere. Vedenie supermarketu teraz uvažuje, že na budúci rok urobia z tohto omylu zámer. Však stačí, keby na tú policu, kde sú alkoholické nápoje, dali cedulku, kde by bolo napísané: pozor, len cez prestávku. Ja si predstavte, že by deti nosili tie škatulky z desiatou a fľaštičku. Áno, ale u nás, keď som bola dieťa, tak v obchode so zmiešaným tovarom v regáloch detských nikdy nebol alkohol. Ale zase v drogerii boli balóniky. A my sme sa aj čudovali, že prečo to ten vedúci dal balóniky do drogerie. Aj predavačka sa tomu čudovala, tak zobrala tie balóniky a dala ich k detskému medzi bábiky. No my sme sa potom s tými balónikmi hrali a keď nás rodičia prichytili, ako pred kostolom nafukujeme tie balóniky, tak to zažalovali tomu vedúcemu. No a on potom išiel za predavačkou, zobral si ju do skladu a vysvetlil jej, na čo sa tie balóniky používajú. No a takéto počula, vraj sa 2 dni doma červenela. Ja som myslela, že keď ju zobral do skladu, že názorne jej to nejako, tak to už začalo vyzerať. 2 dni neukázala v robote. A teda sa priznaj, koľko si mala rokov, keď si to tie fúkal. No, ja? 17. Ale ono, ja si myslím, že to je úplne OK, lebo tie malé deti, oni nemajú šancu medzi tými regálmi si uvedomiť, že čo to vlastne je. Ja si pamätám, že ja som do 6-7 rokov, my sme netušili, čo ten alkohol vlastne robí s človekom. A môj otec je teda, on je taký, že viac menej abstinent a má len také, že z času na čas sa mu to stalo. A raz sa pamätám, prišiel tak domov z nejakej oslavy, sme boli strašne mali, ale boli sme ešte hore. A teraz, samozrejme, náš mamina ho chcela pred nami ukryť, tak ho rýchlo dala na ten záchod a my sme predsa len cez tú škáru tak videli, jak on kľačal pri tej mise a teraz ten zvuk, keď už vlastne z vás nič nejde a mamina sa tak chcela zachrániť, tak hovorí: ocinko volá ku susedovi, že cez tú misu. A ja si pamätám dodnes môjho, mám takého menšieho brata, ktorý tak, sa tak na mňa díval, tak sa tak cez to okno sa pozrel, kde bolo vidno k susedom, tam sasnuté a hovorí: asi nedvíhajú. Takže no, do 6 rokov sme si mysleli, že sa dá cez tú misu záchodovú dovolať sa ku susedom. No to keď môj známy takto vracal po opici, tak žena nad ním stála, tá zúrila na rozdiel od tvojej mami a on povedal: čo ja viem, no musel som dať čo pojesť. Ja som raz jedného kamaráta stretol v nedeľu podvečer na námestí SMP a bol v takej dobrej nálade a ja hovorím: kde si bol? A on hovorí: prešiel som, kamarát môj, 40 kilometrov peši. A hovorím: a odkiaľ ideš? Zo Železnej studničky. A ja hovorím: no, ale Železná studnička nie je 40 kilometrov ďaleko. A on povedal: hej, lenže ja som išiel krížom krážom.